Unikátnou secesnou pamiatkou je rodinná krypta Františky a Dionýza Andrášijovcov. Nachádza sa v blízkosti hradu Krásna Hôrka a ich sarkofágy strážia za vysokým múrom v zlatom i mramorom vykladanom mauzoleu anjeli. Najpôsobivejšia je mozaiková výzdoba kupoly mauzolea. Blízkosť k Bohu v tomto priestore posilňuje aj tlmené svetlo prenikajúce cez okenné otvory. V Andrášieho obrazárni, ktorá sa nachádza pod hradom v obci Krásnohorské Podhradie, je vystavená portrétna tvorba uhorská z 18. a 19. storočia. Výnimku tvorí len veľká historická olejomalba, ktorá zachytáva drámu svadobnej noci vodcu Hunov Attilu a jeho manželky, germánskej princeznej Ildiko, ktorá ho pravdepodobne zavraždila. Obraz daroval mestu Rožňava grof Gejza Andráši a dlhé roky krášlil jeho radnicu. Ozajstnú historickú atmosféru zažijete, keď navštívite obec Betliar, ktorá sa môže píšiť honosným kaštielom s pôvodným zariadením a zbierkami. Unikátna historická knižnica s viac než 15 000 zväzkami, zbrane, keramika, porcelán a vzácny nábytok sa nachádza v interiéri kaštieľa len 7 km od Rožňavy. Nájdete tu aj trofeje ulovených a vypreparovaných zvierat, ale aj egyptskú múmiu. Kaštiel obklopuje so svojou rozlohou 57 hektárov najväčší park svojho druhu na Slovensku. Na prechádzku si doprajte dostatok času, pretože areál parku vám ponúka niekoľko prestávok pri rôznych fontánach, sochách, slobodomurárskom pavilóne, vodopáde a pri rybníku. Nájdete tu aj veľa vzácnych a niekoľko storokov starých stromov. Park a okolie kaštieľa je často využívaný na trávenie voľného času a oddychu v každom ročnom období. Svoje svadobné fotografie si tu dáva vyrobiť nejeden mladomanželský pár. Nad obcov Lúčka, 15 km od Rožňavy, sa nachádzajú ruiny husitami opevneného kostola z 13. storočia. Po prvej svetovej vojne vyhorel a už nikdy nebol obnovený. V súčasnosti ruiny kostola využívajú na rôzne kultúrno-spoločenské podujatia v obci. V údolí rieky Bodva, nedaleko obci Sögliget, sa nachádza vo výške 460 metrov zrúcanina stredovekého hradu Sádvár. Nepravidelne tvarovaný hrad bol postavený v 13. storočí po vpáde Tatárov na obranu Turnianskej oblasti. Neskôr sa stal župným sídlom. O dôležitosti a frekventovanosti hradu svedčia otlačky kolies vozov na starej ceste k hradu. Na dopravu ťažkých predmetov využívali lanovú dráhu s kladkostrojom, ťahanými koňmi zo severnej, najstrmšej strany vrchu. V 15. storočí hrad získal svoju konečnú podobu za panovania rodu Bebekovcov. Juraj Bebek hrad získal do daru od kráľa Žigmunda Luxemburského. Hrad bol viackrát obliehaný. Najvýznamnejšia bitka sa odohrávala v roku 1656, keď hradby 4 dní odolávali paľbe z kanónov. Obliehanie sa však skončilo kapituláciou a už aj tak značne poškodený hrad na rozkaz Lipóta Habsburského vyhodili do povetria a zbúrali v roku 1685. V súčasnosti len niektoré hradby prevyšujú okolitú vegetáciu. V bývalom režime táto pohraničná oblasť bola izolovaná a značne zanedbaná. Teraz sem vedie upravená, označená turistická cesta a náučný chodník z obidvoch štátov, ako by nikdy neexistovali hranice. Ak zdoláte fyzicky náročnú túru až na najvyššie hradby, panoráma, ktorá sa vám ponúka z tohto miesta,
vás určite očarí. V gotickom štýle postavený kláštor Palovínskeho rádu sa nachádza v blízkosti obce Mártoni. Dostanete sa sem po príjemnej 3-kilometrovej turistickej ceste priamo z obce po zelenej značke. Patrí k najzachovalejším kláštorom z obdobia 14. storočia. Svojou impozantnou veľkosťou nečakane dominuje v starom bukovom lese. Steny a klenby kláštora sa celkom zachovali, preto bola možná čiastočná rekonštrukcia. Na interiér a svätyne oprava čaká v budúcnosti. Na juhovýchodnej hranici Akteleckého národného parku sa nachádza obec Sint-Petri, kde okrem miestnej cirkevno-historickej výstavy určite navštívte zrekonštruovaný starý mlyn, kde sa nachádza najväčšia kniha na svete. Takzvaná Veľká kniha prezentuje prírodnú krásu Akteleckého národného parku. Môžete si tu vyskúšať výrobu papiera alebo obdivovať zrekonštruované tlačiarenské stroje z čias Gutenberga. V blízkej budúcnosti tu na vás bude čakať príjemná reštaurácia a ubytovňa. Vidieť nádhernú krajinu a nezažiť miestnu pohostinnosť, neochutnať miestne tradičné špeciality by bol nepredstaviteľný hriech. Takúto hostinu vám pripravia na objednávku aj v iných obciach, no my sme vyskúšali zabíjačkové špeciality v rámci Dní obce Triš. Nesmierne nám chutila polievka s gágorikmi, no najviac sme si pochutnali na plnenej kapuste varenej tradičným spôsobom v obrovskom kotli. Pohostinnosť miestnych obyvateľov sa prejavila aj tým, že keď zbadali, že máme prázdne taniere, znovu nám nabrali. Čo by som dal za to, aby sa tá chuť dala vyjadriť obrázkami? Výnimočná danosť a geografická poloha Akteleckého a slovenského krasu s jeho obyvateľmi, kultúrnymi a historickými pamiatkami sa vyzdvihujú nad krajinami, ktoré by mohli súperiť s toľkou krásou. Avšak stretnutie mimoriadnych pokladov krasového územia, ako aj podzemia, bez pochyby zaraďujú túto krajinu medzi najkrajšie v Európe.